Let's do this. Ideme do jaskyne, kde je Artifact of the Pack. Verte mi. No akože ešte nemám oblečenie, ale... Počkaj, zoberiem si ho hneď. Raz, dva, tri, štyri. Môžeme ísť. Verím ti, Pteranodon. To dáš. Pôjdeme prvé pomaly. OK, teraz si nastavíme K... A, nie? MMA 3 osvetlené a dávať si pozor. Je mi furt zima? OK, nevadí. Pomaly choď pomalšie ešte. Mňa bije srdce, Proste sa neboj, ja dáš to. Neboj. Je to len hra, ak zomreš, nič. Je to v poho, ak zomreš, je to len hra. Zdá sa mi, že sme tu. Ak to nepreletím, vrátim sa späť. Kuknite na to. Beetle, to vyzerá v pohode. Už je tam škorpión, ale videl som tam aj niečo iné. To sa mi zdalo? OK, tak to je dobre. To je v pohode, kámo. Dole sú netopieri. To dáš! Ver si len! Len si treba veriť. Takto. Slepá cesta. Dať si tú pauzu a letieť. Áno, som blízko. Ja som to dal. Hádajte, kto je profík. A kto si zobere domov Artifact of the Pack? Ja! Kto iný? Okrem nejakých známych youtuberov, ako neviem, ako sa volajú. Ako Megcitron. Nuž, teraz sa naspäť dostať. Dúfam, že to dám taktiež. Ale to isté, len si veriť. Len si ver. Len si ver! A dáš to. Verzia dáš to. Ver si a dáš to. Ver. Len treba veriť.
Preletím to. Nož, kde som? Na konci, alebo na začiatku? Na konci! A hádajte, kto vyhráva? No veď predsa! Ja! OK, to bolo celkom blbé. No veď predsa... Ja? OK, ja neviem. Artifact of the pack. Ide ku ostatným artefaktom. Tu je artifact of the pack, tu je artifact of the massive a tu je artifact of the hunter. Vyhľadám si, čo potrebujem na prvého bossa, ktorého chcem ísť. Tak ukončím video a ďalší krát to získame, čo